ľudia, v tomto videu budem hrať Roblox. Takže Roblox sa mi začína. OK. Color die. Hej. Tak zahráme si Color die, ale nemôžem sa schovať. Hej. Hej. Nice. A čo teraz? No, štetec. Čo s ním? A ja potrebujem 13 štetcov. Nice. A je to v prdeli. Štetec. Hej, tu bude štetec. A to čo je? Kde som? A ja neviem, kde som. OK. Fuj. Nemám rád Roblox. Nice. Aha, takže ja mám robiť parkour, no tak to som mŕtvý 100-krát rovno. Nice. Ja to dám. Ja som tar... Nie som tarý, dobre. Easy. Hej. Ja mám ja mám oranžovú farbu. Som oranžový. Hej, čo mám robiť? Do tej? No, takže ak to správne chápem, ja... To jumpscare. Aha, četec. Akú mám? Ja mám žltú farbu. Čo je toto? Musím mať... Ento. Ja mám zelenú.